Finančnému sprostredkovaniu sa venujem takmer 12 rokov. Priviedlo ma k nemu štúdium informatiky, kde som sa venoval číslam, programovaniu rôznych kalkulačiek pre jednu nemenovanú maklerskú spoločnosť. A predovšetkým to bolo snaha o delenie sa, o získané informácie, komunikácia s ľuďmi, kontakt s ľuďmi. V spoločnosti Fincentrum som pracoval takmer 7 rokov. Boli to veľmi plodné roky pre mňa. Každopádne, ako sa vyvíja firma, vyvíja sa aj človek, ktorý v nej pracuje. A pokiaľ jednoducho kroky, ktorými smeruje firma aj človek, naberú odlišný smer, tak je len otázkou času, kedy sa jedna alebo druhá strana odvráti. Výber môjho nastávajúceho samostatného finančného agenta bol dlhosiahly proces plný diskusí, porovnávaní. To, čo vyhralo, tak bola ľudskosť, transparentnosť a podmienky. Často počúvate, že ak chcete rásť, tak sa máte zbaviť šéfa. Ja vravím, pokiaľ vám šéf nie je partnerom, tak to spravte. Spoločnosť Finportal mi ponúkla také podmienky, kde sa naozaj cítim ja aj ľudia v tíme byť partnermi. Predovšetkým očakávam využiť zázemie silnej spoločnosti, jej moderné prístupy a v prvom rade je pre mňa dôležité, aby to bol obojstranne výhodný obchod. Pre mňa je dôležitejšie ako kariéra a nejaká honba sa za MLM pozíciou určite pocit, že máte za sebou silného partnera, tak ako v pracovnom živote, tak aj v osobnom živote. Jednoduché odporúčam, aby vymenili svojho zamestnávateľa za partnera. Nech sa zbavia šéfa, zbavia sa strachu, prestanú žiť v zlatej klietke a len tak môžu prácu vykonávať ďalej s radosťou. To, čo ma skutočne najviac teší v mojej práci je, ak moja pomoc nevidie na zmar a tých ľudí to posunie vpred.